kondícia je moja práca, máš šťavu. Idem ja? Áno. Môže ešte byť to lifilizované ovocie. Ešte raz to povedz. Nebudem sa opakovať. Opýtaj sa, herec? Je to herec. Opýtaj sa, že či je trošku mladší odo mňa. Ona je šiestačka, on je piatak. Aktuálne v niektorom zo seriálov, ktoré bude na obrazovkách. A hrá tam pána doktora. Hrá tam pána doktora. Už sme spolu hrali? Áno. No, vidíš. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.